Servus more je za 10:06 ráno, prvé vstávanie a vyražame na exit tour Gymnázium Jána Amosa Komenského. Takže čakám na Ľubého momentálne, za chvíľočku príde autom a ideme na to a dneska rozbijeme Gymnázium Jána Amosa Komenského. Pološialený výraz, lebo som spal nejakých 5 hodín. A to myslím, že stačí. A zdravím vás, toto je Miriam, Peťo a Maťa. Budeme na YouTube. Dievčatá budú na YouTube. Tak, končíme tu, bola to pecka. Nemám odtiaľ zábery, ale to všetko uvidíte potom. Tu sa báli, Dizma si báli veci. A po obede sa vidíme na Bratislavskej. Tam to bude šupa, sa blázniš. A Miriam má nejaké moto dňa. Že nikdy nevstúpiš do tej istej rieky dvakrát. Či? Nikdy. Či? Či? To je môj update. Či? Dobre, neviem, či ma je počuť, ale sme v AC. Áno. Hej, pozri sa, tu je Mike. Hi, who is Okay. it? YouTube. Why? Dobre, a toto je exit tour v AC. Všetci sa bavia, rozprávajú a tak. Toto je prvý deň, všetci sa tu bavia, rozprávajú a tak ďalej. Môžeš sa pozrieť. Takže toto je pokračovanie. Pozrite sa tu, koľko je tu ľudí. Neviem, či to vidno. Home videos. A tu sme v kaviarni. Tu sú všetci ľudia. Poďsko pokračuje ďalej. A Katka tu pracuje. Na YouTube kýveš. OK. Takto to vyzerá v kaviarni, keď sa ľudia bavia a rozprávajú o koncerte. A tak ďalej a tak ďalej. Keď ste tu neboli dneska, príďte zajtra, alebo vo štvrtok, alebo v piatok jednoznačne exit tour.